Takže čau. A dole je taký nový typ videjka, čo som začal natáčať. Je to krátke videjko, no, o tom, ako som si seriózne do hlavy vlastne som spadol za kolobežka, mal som v hlave črepiny. Mal som ešte okuliare. A ešte vám chcem extrémne poďakovať za vašu podporu, lebo sme dali 2 odberateľov a na mojom videjku z tej challenge sme dali 1 like a 7 zhliadnutí. Ďakujem vám za vašu podporu a dúfam, že naša komunita sa bude zväčšovať. Takže išiel som si v autičku toto k našemu bratrancovi, no proste na prázdniny sme tam išli a poďme k tomu, že už som akože u nich. Ja si všimnem, že on má kolobežku. Som nikdy nejazdila na kolobežkách, preto som tam vlastne chcel vyskúšať proste tú kolobežku. Tak som ho prosil. A on viete, čo povedal? Že áno. Ja sa naspäť pozriem. A tam tá žiarivá kolobežka už na mňa čaká. Tak zbehli dole, lebo on žije na bytovkách. A išli sme sa kolobežkou. Ja som sa akože kolobežkoval, že v pohode, alebo ja by to opísal kolobežko, no tak sa to asi hovorí, že? Alebo bicyklovanie, kolobežková by som povedal. A naraz tam sa zjavila malá jamička. Ja sa na to tak späť pozerám, tak ja nenávidím ten malý kopček. Seriously, bol taký maličký. Takýto maličký bol taký. A kolobežka sa to potkle. Ja vyletím z tej kolobežky. Ja tam idem padnúť. Ja si iba otvorím oči. Začnem plakať. Tam tieklo toľko krví, zloko sa tam mal zapichnuté črepy. Ja sa postavil. Išiel som za mojou krsnou. Ona bola čo riešila na mobile. Ona sa pomaly začne otáčať. Ona tak vykulila tie oči na mňa. Potom dopadlo všetko už v pohode. Zdá sa mi to, že sme to vyriešili tak, že vlastne sme boli u doktora, on mi vyndal tie črepiny a potom som to mal, sa zahojilo. A to bolo všetko. Je to najkrátšie video asi na tomto kanále. Iba k tomuto už iba pridám tú náhľadovku. Ak sa vám toto videjko páčilo, tak kliknite na ten odber, aby naša komunita bola veľká, aby bola zmocňou celého YouTube. A ešte čo som chcel povedať. Ak vás takéto príbehy z môjho života bavia, tak dajte proste like a odber, aby vám už žiadne takéto videjko neutieklo, už budú aj dlhšie, keď je to fakt krátky príbeh. A že som rád za túto kvalitu, neviem absolútne animovať, nemá ani to animácie takže by to vyzeralo úplne že hrozne. Napríklad vám tu nakreslil, ako by to vyzeralo. A to nejak by to vyzeralo, to by bola ešte horšia kvalita. Keď sa to páčilo, tak to je už všetko, tak čaute.